Dnes sa nachádzame v strednej priemyselnej škole v Starej Turej. Ministerstvo dopravy má akciu, čo sa týka bezpečnosti na cestách. Môžeme tu vidieť simuláciu autonehody, simuláciu opilosti, čo sa týka aj špeciálnych okuliarov. A potom tu máme aj prehliadku našej školy pre deviatakov zo základnej školy Starej Turej. Niečo vám vysvetlia tu na simulátoroch ciest v rámci mobility, v rámci našej akcie, ktorú tu máme. Takže môžete nastupovať dvaja z tej strany, jeden z tejto strany, keď ste akože máte nejaké týmy alebo... Je to simulácia. Je to simulácia prekotenia auta. Jako? Simulácia prekotenia auta a toho, čo bezpečnostný pás pre vás dokáže spraviť a udrží vás na mieste. No. Simulácia prekotenia auta. Simulácia prekotenia auta. Bezpečnostný pás vás môže takto zachrániť. Opa. Takže sme teraz na boku, ideme zasa dole. Teraz môžeme vidieť, že sme na boku. My sa prekotili na bok. Pás vás furt môže držať. Ideme zasa dole hlavou. Au, moja hlava. Není sú tu madla. To je najhoršie. Madla by tu mali byť. Ideme do druhej strany teraz. Ty kokos. Madla sú tu není schválne, pretože to je simulácia bezpečnostného pásu. Dobre. Je to len o tom, ako ten bezpečnostný pás vás udrží na mieste, keď sa stane dopravná nehoda. To znamená, že či budete visieť dole hlavou, alebo budete na jednom boku, alebo na druhom boku, ten pás vás stále drží na mieste. Je to štandardný bezpečnostný pás, čo je výbava každého auta. Montovaný už 64 rokov do všetkých aut sériovo. Jednu úpravu má, ktorá je stará asi 30 rokov a je to napínač pásu. Hej, a to je z toho dôvodu, aby sa vám nezlomila kľúčna kosť pri dopravnej nehode. Dobre? Používajte pásy a nákup vždycky do kufra. Aká bola táto jazda? Aké máte z toho pocity? Výborné. A keby sa to stalo v realite? To by už nebolo také dobré. Dobre to bolo. No, bolo to pekne pomalé, pomaly sa to točilo. Cítil som sa jak na tom najlacnejšom kolotoči, ale bolo to fajn. Bolo to zábavné, mám pocit, že mi pukol celý chrbát, ale užil som si to. Bola to dobrá simulácia. Ešte chcem dodať, že strašne mi pás tlačil na krk. Ak by to bola realita, tak určite by som išiel do nemocnice, ale skôr na prehliadku, akože nejakým zdravotným stavom asi skôr nie. A čo by sa tak stalo, keby to išlo rýchlejšie? Možno by sme boli mŕtvi. Možno by sme si rozbili gebulu. Čo sa stalo na východnom Slovensku, konkrétne v Prešovskom kraji, dopravná nehoda, kedy boli chlapci na chate, nevedeli sa už dočkať, pravdepodobne im došiel arzenál nejaký a potrebovali sa dostať do mesta. Čiže žiť s takýmto vedomím, že ste zobrali život svojim kamarátom, tak vám poviem, že títo vodiči sú asi tak až do konca života podrobovaní nejakej špeciálnej lekárskej starostlivosti. Myslím si, že ste ho pochopili. Majú s tým potom veľmi veľké psychické problémy a tak ďalej. Ale nás poprosili, že vlastne, že by chceli vedieť a taký prieskum si urobiť, že čo vy vlastne viete o pravidlách. Musíme si to aj prejsť spoločne, že či sme prišli na tie správne odpovede.
Pán Antálek, koľko opitých ľudí ste dnes videli? Dneska je výnimočný deň, celá škola je opitá. Celá škola, mali by sme s tým niečo robiť. A koľko unavených ľudí bolo? Unavených tiež celá škola a čo by sme s tým mohli spraviť? No asi ich pošlime domov a pôjdeme aj my niekam.